to dostala. Tak to kúpila. To jej babka na rovňach. To sú 3. Ukážem vám. Aha, pozri. Cery, počkaj. A je to aj ako štetinové? Aha, jak sa obráti. To je umelina. Kde si ty už? Denko, kde si ty už? Denisko. Denisko. Neviem, či nie v tej DM droge. Čau. Jak si sa ty obráti? Janka, pozri. Počkaj, točím ich. Tereska. Terka. Zavrť. Kik. Krásne stojkaš, no. Co to má? Tento už ide za chvíľočku, sedí zopačne. No to je tu aj napísané, že tieto prvé dve sa používajú pri prerezávaní a tretia je tu už potom ako na čistenie. A takéto